Ďakujem, že ste si zapli toto video. Ak vás táto téma zaujala, nezabudnite kliknúť na tlačítko odber alebo subscribe dole červené a už vám neunikne žiadne moje nové video. Ja by som Katku rada predstavila, aj keď neviem, či je to úplne potrebné. Počkej, mne tu vybehol nejaký filter, ja ho dám preč. By to bolo také real, bez filtru. Tak, super. Katka, ty chceš to sama, či ja ťa môžem, hej? Vidíme, super. Antropologička, poradkyňa výživy, pohybu, stravy a vlastne pomáhaš ženám nastaviť si ich cyklus, tak sa volá aj tvoj program online. Preprogramuj si svoj cyklus. Začala si teda aj s podcastami, už ich je tam celkom hodne cez 100. Ty tiež pomáhaš teda ženám, takže úplne skvelé. Takže ty si ma hneď úplne prvá napadla, keď som rozmýšľala, že s kým by som o tomto urobila teda livestream, tak ja som veľmi rada, že si prijala moje pozvanie, lebo viem, že si veľmi zaneprázdnená a siete máš úplne striktne nastavené, koho sleduješ, koho nesleduješ, kedy máš pauzu, čo si pozrieš, nepozrieš, asi aj kedy postneš, takže super, ako veľmi som rada, že si urobila čas. A ja som teda pripravila nejaké otázky na teba, keď budem mať aj ja. Urobiť si čas je to u mňa je možné, ale práve ako si vravela, keď mám nastavené tie hranice, tak potom je toho času oveľa viac, takže je to len pre zdravie oboch strán a preto, aby som stále mohla žiť normálny život. Hej, ako úplne ťa chápem, ja som si urobila minulý týždeň detox, lebo už mi to takto prerastlo cez hlavu a myslela som, že to nejako zvládnem, ale potom som zistila, že som si urobiť úplne reset, lebo nejako to nešlo a tam spolupráca, tam zase nejaké moje vymysly a stala sa zúra, že ako keby sa nedala spraviť tá pauza a išlo to, hej, že treba si to fakt len sám v sebe. No dobre, tak ja by som začala. Čo by si ty povedal, že kedy by sme mali začať s prípravou u dievčat, teda naša téma, hej, aby som to ešte povedala, je teda príprava dievčat a v podstate aj chlapcov na prvú menštruáciu. A v podstate aj na nie len na prvú, ale na celý ten cyklus ženský, na tú ženskú cykliskosť. A od teba by som teda chcela vedieť ten tvoj názor a ako by to malo byť teda nejako ideálne to vyzerať, pretože väčšina z nás má o tom buď žiadne informácie, alebo informácie, že teda naozaj, že by to malo bolieť, alebo že to bolí, že to je normálna súčasť a ako to teda komunikovať s dievčatkami a aj s chlapcami, lebo však je to súčasť ich života, teda, lebo my sme ich súčasť života, takže čo by si ty povedal, že kedy s tým teda začať, s tou prípravou? Za mňa asi stanovovať nejaký ten čas, kedy začať o tom sa rozprávať je asi nie je úplne vhodné, pretože za mňa, pokiaľ je to súčasť života, tak ako toho partnera, ktorý sa do toho ako keby nejakým spôsobom prirodzene dostane s nami a tak ako si ho ako keby naučíme a na čo si on sám zvykne, tak to vnímam aj s tým dieťaťom. To dieťa začne veľmi skoro vnímať, kedy sa môžeme už baviť na túto tému, alebo ono vlastne tam nie je ani dôvod sa o čom baviť, keď v podstate je to niečo normálne a spýta sa maminka, prečo tam ideš sama, alebo prečo to? A niektoré deti sú pri tom, alebo sa spýtajú tatínka, čo sa proste deje, tak keď sa o tom prirodzene rozpráva, tak si myslím, že tam není o tom stanovovať si nejaký vek. Takže za mňa to nie je o tom, kedy to dieťa je pripravené niečo vedieť. Za mňa je to o tom, ako si to vlastne my nastavíme hlavne u seba, keď my máme k tomu vzťah, pretože pokiaľ sama mama sa bude skrývať a bude teraz odťahovať to dieťa alebo dávať, jak som robila v jednom Reels, tie proste vložky niekde bokom úplne a by to nikto náhodou nevidel, či náhodou môj manžel, tak ono je potom ťažké povedať, kedy je tá správna hranica, správny čas. Takže za mňa tam nejde o ten čas, o to načasovanie, ako o tom skôr začať fakt u seba, ako to vnímam. A za mňa, pokiaľ sa niečo bere prirodzene, tak to ani nebude vedieť to dieťa, že vlastne by to malo byť nejak inak. Tak ako s mnoho vecami, ktoré vidíte u treba z iných rodičov, že to dieťaťa nezvládnu, alebo to je proste nejakým spôsobom náročná téma a pre vás to môže byť prirodzené. Je to o tom, jak sa k tomu vlastne staviate vy. Jak je to doma nastavené.
Hej, hej. Tiež sa vnímam podobne, veľmi sa mi páči, ako si to ty tiež povedala, lebo ja sa to snažím tiež stále uvedomovať, že všetko to ide od nás a vlastne aj v tomto, že pokiaľ my máme k tomu OK vzťah, tak budú mať aj tie deti a ja som sa to tiež vlastne snažila tiež preprogramovať vo svojej hlave, že ja som s tým OK a že nejdem sa teraz ako keby schovávať a od začiatku ako predomi dvoma videli teda ja osobne používam teda kališok a menštruačné nohavičky, takže nemali teda niečo, že by nevideli, ale nemali s tým teda nejaký problém, hej, problém. Zase to tak hovorím, lebo Áno, problém mala ja. problém tomu dieťaťu vlastne to dieťa nevidí nikde problém. My ho učíme tú nálepku dobre, špatne, to je správne, to není správne, takže my to komplikujeme a vlastne iba v našej hlave riešime ten názor, vlastne čo si to dieťa pomyslí, nepokazím ho, to je vlastne všetko v našej hlave. Hej, hej. Presne, takže ja som sa v tomto musela tiež úplne ako zmeniť a dosť mi to tak pomáha, ale akože nielen v tejto veci, ale úplne vo všetkom vlastne nastaviť si to, že hovorím im stále pravdu a je to veľmi oslobodzujúce vlastne v tomto, hej, že vždycky prispôsobené ako keby tomu veku. Momentálne ako, že im nehovorím úplne na čo všetko teda menštruácia slúži, ale len to technické, hej, že teraz ako to má takto, maminka má krvičku, u nás sa to tak hovorí a teraz, keď sa to už deje, tak oni už, aha, tak ty máš krvičku, dobre, akože okej. Boli sa to, neboli, ja hovorím, neboli, nie. Že to len... Keď sa pozriem vlastne spätne na svoje detstvo, tak u nás nemôžem povedať, že to bol nejaký ako wow, teraz ideme oslavovať, alebo že proste niečo extra, ale vnímala som to nejakým spôsobom, u nás to bolo vnímané prirodzene, proste sa to deje, toto je ako keby fakt, je to súčasť života ženy a viac sa ako keby, síce sme nešli nejak do hĺbky, nejak extra sme to neriešili, čož chápem, ale i tak vlastne na to, že tá moja mamka mi nepríde, že by bola nejak ako v tej sfére, ako to je dnes, že si sa tom voľne rozprávajú, tak mne pomohlo to, že to bolo prirodzené. Proste áno, dostala si menštruáciu, toto preto potrebuješ urobiť, aby si sa cítila dobre, tuto to máme, je to síce naša nejaká ženská vec, chlapi o tom vedia, ale bolo to prirodzené. Proste ani otec toho nerobil niečo, aha, už si veľká kočka, lebo musíme sa inak k tebe správať, ale proste je to normálna súčasť života a vlastne to mi pomohlo oveľa viac, i keď vlastne niekto povie, že chýba tam rituál, chýba tam rôzne veci, ale mne to pomohlo o dosť viac, že to bola prirodzená súčasť života, než keby mi dali najavo, že teraz som iná a je to špatne, alebo niečo sa deje inak. Takže za mňa tá prirodzenosť a že to je proste normálne, tak ako by som popísala, že mama povie, tak to je normálne, to sa proste normálne deje, nebudeme okolo toho robiť nejakú vedu. Tak mne to viac pomohlo, ako keby proste to dostalo extrémne veľkú pozornosť v nejakom veku. A tá puberta vie byť pekne všetko trapná. Ono asi dosť záleží, že ako je to dievčatko nastavené a aká je tá komunikácia od začiatku, že tá mama by asi mala podľa mňa tak vystihnúť, že či to dievčatko to chce nejako ešte viac osláviť, teda čo sa týka tých rituálov, lebo viem, že niektorí, akože čo sú až tak, že duchovnejšie založení, tak sa robia tie rituály, ja neviem, aj akože pri narodení, ako aj ten pôrod, potom sa robí rituály, ja neviem, keď vypadne prvý zúbok, keď sa ide do škôlky, keď sa zbavíme plienky alebo tak. No a jeden z tých rituálov je vlastne aj toto a ja som si tak premýšľala, ešte to nemám úplne tak stanovené, že čo pre mňa bolo, ja som tak myslela, že možno, že na nejaké koláči, kavičku, len tak akože zbehnúť alebo na obed. Viem, že niektoré dievčatka takto chodia aj s otcami, teda akože teda môj manžel, on je akože v pohode s tým, myslím, že by išiel, ale tak som tak cítila, že skôr akože my dve, alebo možno celá rodina, ale tiež akože nerobiť z toho, že aby sa ona potom cítila akože trafili z toho, hej, že teraz toto ideme oslavovať a ja by som teda radšej bola doma a že si upečíme ten koláč doma, hej. Takže myslím si, že toto tiež tak asi treba prispôsobiť, ale tak kto to chce nejako inak, tak tiež to akože akceptujem. No a mňa teda zaujímalo, že ako by si to ty, teda ty nemáš deti, ale vysvetlila potom svojej dcére, lebo viem, že vlastne ty narábaš so ženami, ktoré majú problémy, ktoré majú bolesti, ktoré majú nepravidelnú menštruáciu. Čo by si povedala, že ako by si pristupovala, hej? Lebo ja by som jej to tiež chcela vysvetliť v tom, že nemusí to bolieť,
a keď to budú rozprávať, vieš, lebo stretne sa aj s druhými, ktoré to budú rozprávať ako s dievčatami, alebo no s chlapcami asi nie, ale s dievčatami, že ktorým to takto budú rodičia hovoriť, alebo môžu im to tak hovoriť, nie sú všetci nastavení ako my. A ako je to vlastne takto nejako vysvetliť, že ako by si ty pristupovala s tými tvojimi znalosťami, ktoré máš, hej, že neviem, stráva, pohyb a tak. Za mňa to najviac, čo vlastne tomu dieťaťu alebo komukoľvek na svete môžete dať, je tá pozornosť. Takže keď to dieťa alebo ktokoľvek príde za vami a má problém alebo je zvedavé, tak tam proste buďte s ním. Že on častokrát nechce vašu radu, on častokrát nechce vedieť, ako to mám riešiť, alebo má to on riešiť. On chce proste iba vypočuť, alebo ona chce vypočuť. Takže ona príde a povie mi treba, že dostala prvú menštruáciu a proste tam s ňou budem. A nebude to o tom, že jej, ty si už moja veľká dcéra a vlastne to bude zase na mne. Je to o nej. A nech mi povie, aké to je, ako sa cíti, čo prežíva. Proste, keď bude dostávať tie menštruácie alebo nejak sa bude meniť, byť tam jednoducho s ňou. Za mňa mať informácie, byť vzdelaná alebo vedieť, čo sa vlastne deje s tým ženským telom je obrovský benefit a plus, ktorý máme a vieme si veľmi veľa vecí vysvetliť v dnešnej dobe a môže to vašej dcere alebo môže to pomôcť vlastne vašej rodine, je to super, ale najlepšie je to tak, že naozaj to pozorujte, pretože vy sa neustále budete mať tendenciu hodnotiť a porovnávať a keď ona proste za vami príde a bude vlastne chcieť len to porozumenie, len vysvetlenie, prečo sa to deje, tak jej to dajte, ale nedávajte jej zbytočne veľa informácií a zbytočne ju môžete strašiť, alebo naopak poviete vlastne, že ona si z toho vyvodí, že naozaj je niečo s ňou špatne, alebo tak. Takže ja asi najviac, čo by som chcela tomu dať, alebo ako by som pristupovala, je proste byť tam teraz. Ona príde s niečím, čo ju trápi. Príde zo školy za týždeň. Moja spolužiačka povedala, že to má také a také a používa to a to. OK, tak sa o tejto téme pobavíme. Ja mám informácie, mám skúsenosti, ako si to predstavuješ, poďme to skúsiť a uvidíš sama. Takže nechcela by som ju poučať, pretože nikto nemáme radi, keď sme poučovaní a nebude to tak prijímať a myslím si, že si sama nájde k tomu cestu, OK, toto je ten spôsob. Jo, aby tam vlastne nebolo niečo také, ako že nesmieš používať treba tampóny, pretože ja som ich nepoužívala, si na to moc mladá. Alebo kalíšek nie je pre teba vhodný, alebo čokoľvek. Že je veľmi dôležité podľa mňa byť tam s tým dievčaťom. A možno aj ten rituál nebude až tak potrebný. Niekto je toho názoru, že to je nutné a nie som vôbec proti tomu. Ale pre mňa je najväčším rituálom alebo to najdôležitejším to, že s tým človekom ste teraz tu a on dostáva tú pozornosť a tie odpovede, ktoré potrebuje, alebo tú lásku, ktorú potrebuje. Takže radšej nezahrať informáciami, pretože to je moja osobná skúsenosť, že to není úplne fajn. A hlavne sa stáva, že vy im niečo vysvetľujete, ich to absolútne nezaujíma, alebo ešte to môže dopadnúť horšie. Takže nechajte ich, nech sa pýtajú. A ak chcete, aby ste pomohli svojej dcére, tak sa vzdelávajte pre ňu, učte sa, ako sa mení to telo, čo ste vy nevedeli, ale netlieskajte to o hlavu, že ja som to nevedela, teraz to ty musíš vedieť a buď za to vďačná. Nie len buďte na pomoci, aby ste vedeli vhodne zvoliť slova a byť jemná, alebo naopak zasiahnuť. Ináč, Kati, akože my si môžeme tykať. Nie, ja som myslela, že obecne ľudia. Tak ja to rozprávam ako na ženy. Sledovateľ, dobre, lebo ja som len tak... Všeobecne na ženy rozprávam. Fakt, že ako tomu dieťaťu takto pristupujte, za to bude o dosť lepšie. A vyhnete sa trapnej situácii, ktorá tam bude vždycky. By si to tak akože niekomu, ale lebo ja mám takú zvedavú dceru, hej, že ona sa ma akože na všetko pýta, napríklad aj na tie bolesti a tak. Takže preto som ja taká, že akože môže to boleť, ale nemusí, vieš, a potom si tak premyšľam, že čo to ovplyvňuje a ako keď sa ma chce ďalej pýtať, vieš, tak kvôli tomu som to ja tak začala. Otázky a to dieťa je zvedavé a myslím si, že je dôležité hlavne odpovedať, neignorovať a zase neísť potom do tej hĺbky, ako si ty vravela, že no, že áno, ale no, to dieťa nepotrebuje počuť, len povieš, že občas sa to stane, ale není to nič ako hrozné. Alebo tak nejak. OK, super. Čo sa týka tých pomôcok, teda ako to ty vidíš, čo si myslíš, že je najvhodnejšie ako keby pripraviť alebo vysvetliť tým dievčatkám alebo vlastne skalíšku, nohavičky alebo to nechať na nich ten výber, akože im to predstaviť a povedať im, že toto je pre teba možno najvhodnejšie, neviem. Ako to ty... Za mňa vlastne i tá samotná matka má vyskúšané niekoľko pomôcok a môže takto poradiť.
alebo vlastne povedať, že existuje niekoľko pomôcok, z ktorých si môže vybrať a je fajn ju proste nejakým spôsobom dať jej tam tú možnosť. Akože asi začne s klasikou, treba s tými vložkami, alebo za mňa je úplne super, že teraz sú vlastne tie menštruačné nohavičky a vlastne asi je veľa vecí vyriešených, pretože to je za mňa najprirodzenejšia, najlepšia, najjednoduchšia cesta, ako vlastne tú menštruáciu dostávať bezpečne, v pohode, bez extrémnych bolestí a pocitu, že neviem, ako to mám správne zaviesť. Takže za mňa je toto obrovská zmena, alebo ako keby návrat k tomu prirodzenému, pretože kedysi to boli nejaké látky alebo látkové záležitosti, čo už na chvíľku vypadlo. Takže za mňa veľmi veľa vecí teraz vyrieši tie menštruačné nohavičky, ale páči sa mi vlastne kit, ktorý myslím, že ty si aj zdieľala od Pikle.cz. Ja ho mám tu hore. Hej, zajtra budem, mám už celé video, takže... Takže poviem zajtra viac. Každopádne je to super set a myslím si, že si môžete pripraviť aj svoj, môžete si ho kúpiť alebo pripraviť svoj, záleží, alebo jeho doplniť ten Pikle.cz vlastne box o tie pomôcky, ktoré chcete, pretože neobsahuje úplne všetky a vlastne postupne s ňou prejsť, čo to je a vlastne to tam nechať, pretože konec koncov nás sa k tej pomôcke môže za 10 rokov vrátiť, za 5 rokov vrátiť alebo bude sa s tým vyvíjať a oboznámi sa s tým. A nedostane len tie trapné vložky v škole, ktorým asi si tým prejde každá a myslím, že sa tomu nevyhneme. Ale aby ste vedeli zdieľať, že toto sú tieto možnosti, takto sa to používa a proste baviť sa, ako keby dostala oblečenie. Hej, úplne normálna vec, hej. Presne tak. Hej, v tom balíčku, ako čo úplne chápem kvôli cene, tam chýbajú menštruačné nohavičky, to som vlastne nehovorila v tom videu a myslím si, že práve ako ja s tým nemám problém s tou reklamou, ale sejú, že robia aj vlastne také menšie veľkosti, hej, že by to asi sedelo aj na tie dievčatka. Hej, najlepšie. Takže to bude také moje a ešte teda, čo sa mňa týka, ja tam ešte šupnem nejaké esenciálne oleje, ale... A to je super. Každá tá mamka môže pridať niečo svoje, že ten box nie je tak zabalený, aby si do toho nemohla zasiahnuť. A ty poznáš svoju dceru. Hej. Áno, veľmi sa mi páči teda, že je tam predstavená tá žena, ja som sa to tiež dozvedela len asi pred 2 rokmi na jednom online kurze, vlastne to dievča, žena, potom je to starená, ešte niečo predtým, teraz mi to... Názov je rôzne, každá knižka, ale každý autor to uvádza inak, môžeme sa baviť o ročných obdobiach, o expresívnej dynamickej fáze, o starenie, o viedme a tak, takže... Hej. A tamto je tak prispôsobené tým dievčatkám v tomto balíčku, že neviem, je tam rebelka a také niečo, myslím. Takže toto sa mi veľmi... Super knižka. Tiež, ešte cyklická dívka. Aha, to vidíš, to ja nepoznám, tak ty si to vypričala. Mám Kanda Grejcovú ženu, tak vlastne česká prekladateľka Dana Šlancerová, tak urobila vlastne ako keby takú tenkú verziu pre dievčatka a volá sa to Malá veľká cyklická dívka Sára. A je to vlastne ako príbeh. Ja mám Sáru. Tak to je úžasné. Hej, a to je po slovensky, že? Nie je to asi v slovenčine. Neviem, či je preložená, ja mám v češtine. Ale slovenské sú veľmi chytré. Hej, ako ja s češtinou nemám problém, ja som študovala v Brne, ale vieš, deti už to tak inak ešte naše sú pomilení, ale že majú tú chorvátsktinu, ale možno, že by im to išlo jednoduchšie práve vďaka tomu, takže super. Takže toto je taký tvoj tip ešte. Ja mám taký ten netip, ale nechcem tu robiť zase negatívnu reklamu, mám to uložené v storkách, tú jednu takú tú červenú knižku. Áno, to sa pripájam. Aha, dobre. Fakt ako určité knižky fakt nie sú najšťastnejšie. Mňa sa veľa žien pýta, akú knižku zvoliť vlastne pre svoju dcérku. Je veľmi ťažké odporučiť niečo na Slovensku a v Čechách, pretože sú buď knižky podľa mňa, ktoré nie sú dostatočne dotiahnuté. Ak sú niektoré, čo sú preložené zo zahraničia, tak jedna z nich napríklad mám pocit, že podporuje hormonálnu antikoncepciu a vlastne všetko ostatné vyvracia, čož mi nepríde ako objektívny názor, pretože podľa mňa knižka by mala byť objektívna. A ďalšia vec je, že potom sú v tej češtine, takže na tom Slovensku je to trošku ťažšie a niektoré, ktoré sú, tak myslím si, že nie je vhodné, alebo podľa mňa sa dá rozprávať o menštruácii krajšie.
Hej, hej, ako ja som z tejto bola úplne, lebo my sme si ho ja som sa najskôr nepozerala, ale ja som ju tam vložila, ja neviem, ona je tuším ja len to tak myhnem, hej, od 10 rokov a veľmi ju to zaujímalo, akože tieto témy, tak sme si ju išli čítať. A ja som taká, že ako filtrujem, hej, keď už čítam a toto som pretáčala strany. A ja, že čo je, akože mám čítať tie knihy, hej. Tak ja som išla, už som si len tú maternicu tam pozrela a ja hovorím, tak to funguje, hej. A potom tam boli tie pomocky, ale akože veľmi náročné teda pre mňa. Ale teda, to som sa ťa chcela opýtať, že ako vyzerá taká tá dokonalá menštruácia, hej, že pre tú našu sledu, alebo pre mňa? Pre dospelú ženu, alebo pre koho? Tak všeobecne, neviem, akože pre všetky ženy, že... My, matky alebo ženy v tom ako keby dospelom veku, tak tá menštruácia je trošku iná, zdravá ako pre tú puberťačku. Takže skôr spomeniem to, pretože máte doma, predpokladám, cerky, alebo budete mať cerky, ktoré budú mať menštruáciu a budete sa stretávať s rôznymi problémami, ktoré ste mali aj vy, ale mnohé z nich nie sú problémami. Takže preto by som skôr sa venovala tomuto cyklu. Môžeme si povedať potom, ako ten cyklus by mal vyzerať aj trebárs u nás. Ale keď budete mať vlastne dospievajúcu slečnu, alebo slečnu, ktorá vlastne dostane už menštruáciu, tak ešte mám jeden typ na knižku a to je, síce je to zase v češtine, ale je to sprievodca, průvodce, téměř tajný průvodce dospíváním. A je naozaj pekne urobená, že je vlastne ako taký diár, zápisník a je vhodná pre obidve. Aha, tak to je super. Na Instagram. Takže je to vlastne knižka pre obe pohlavie, takže podľa mňa sa hodí, aby bola doma. Je od Ilony Einwald, je preložená. Jo. Takže táto knižka si myslím, že je super tip a tá cyklická dívka, ktorú si vlastne môžete spoločne prejsť a čítať, myslím si, že je fajn ten čas si urobiť, možno vymyslieť nejaký proste svoj super ženský kruh, alebo proste robíte, ja neviem, prvý ženský čaj, alebo niečo, proste vymyslieť sa dá. A vlastne s ňou prejsť zásadnú vec a to je, že jej cyklus bude zo začiatku trošku iný, než ten váš. A nemusí byť taký, aký je váš. Čo je veľmi dôležité vedieť u tej dospievajúcej ženy je, že vlastne cyklus v puberte sa vyvíja. Nám nepríde cyklus, ktorý má vyzerať 35 rokov, alebo 40 rokov rovnako, alebo 30 rokov rovnako. Nie. To ani ja neviem, to je nové dozvedám, hej? No, takže je dôležité vedieť, že cyklus ženy sa v rámci života mení. Žena dostáva treba menštruáciu 13. 15. rok, bohužiaľ sa nám to znižuje a začína to byť problém. Začíname mať dcery, ktoré majú menštruáciu v 8-9 rokoch. Je to veľmi, veľmi skoro. No. Prečo to? Deje sa to kvôli tomu, že máme nadbytok stravy, je tá strava je nekvalitná, je tam veľmi veľa energie, je vlastne množstvo toxínov v našich stravách, tá voda nie je úplne čistá, takže je veľmi veľa i syntetických hormónov a látok vôkol nás a to všetko vplýva na naše hormóny a vlastne dievčatá dospievajú o dosť skôr, než kedykoľvek predtým. A není to úplne fajn. Pretože ono, keď sa to zoberie tak ako prakticky, aby sa telo reprodukovalo, ľudské telo reprodukovalo, potrebuje nadbytok energie. Pokiaľ máte telo, ktoré sa vyvíja a potrebuje viac energie než dospelá žena a dokonca sa vlastne bude vyvíjať skôr, to znamená, že má nadbytok tej energie a je schopné pokryť to všetko. Takže zvyšuje sa riziko toho, že tie dievčatá dostávajú skoro menštruáciu, tým pádom vlastne budú mať veľmi veľa menštruačných cyklov, čo už všeobecne veľa menštruačných cyklov máme a je to trošku problém. Preto antikoncepcia hormonálna má takú veľkú osvetu, pretože sa snažia to vyriešiť, ale to je iná téma, tým sa to nevrieši, to je na inom, ale v podstate to je zásadný problém, ktorý sa deje. Povedzme, že teda tie dievčatá vlastne dostávajú menštruáciu, ten 13. 15. rok ešte ideál, to by bolo ešte fajn. A vlastne čo sa deje, je, že ten cyklus sa objaví prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát. A teraz si naozaj predstavte, že máte nový prameň vody, ktorý vlastne chce prejsť do rieky.
potrebuje si vytvoriť svoje cestičky, svoje proste nejaké úžiny, vytvoriť si to prostredie okolo seba, aby tam mohla prúdiť voda. Tak isto si predstavte, že tie pohlavné hormóny si vytvárajú svoje ako keby cestičky, brázdičky a vlastne to telo sa učí na ten nový systém. To množstvo hormónov v tom tele nikdy také predtým nebolo. A v rámci toho, že nielen, že to dievča dostáva menštruáciu, tak sa aj vyvíjajú kosti, menia sa aj kosti, rastie, mení sa aj kompozícia tela, mení sa aj mozog, všetko sa to vlastne vyvíja a do toho dostáva ešte menštruáciu. Je to obrovský nával hormónov, obrovská zmena pre to dieťa, v to dievča a je veľmi dôležité, ako som hovorila na začiatku, buďte tam s ňou. Jo? Nehovorte, že vlastne niečo je zlé, nedosahuje taký výkon, už toľko nebeží, už není tak aktívna, zase je lenivá a furt nejaký problém, pretože ona prechádza obrovskou transformáciou, fyzickou transformáciou a vy do toho nasekáte ešte to, už nepodávaš taký výkon v gymnastike, už nepodávaš taký výkon tam, zle sa učíš, niečo sa deje, zrazu sa ti páčia chlapci. Je to obrovský nával energie, obrovský nával hormónov. A je to vek, ktorý na jednej strane je veľmi krehký a ste pod vplyvom obrovského množstva estrogénu, ktoré za prvé nám ženám znižuje apetít, keď je vo veľkom množstve, takže je veľká tendencia k poruchám príjmu potravy. Takže na čo si dávate skôr pozor je, nehodnote jej postavu. Ak vidíte, že má nadváhu, obezitu, niečo sa deje špatne, riešte to cez stravu, buďte jej príkladom, ale nehovorte, že má veľkú prdel alebo že má proste veľké stehna. Jej to absolútne nepomôže a môže si zavariť na poruchy príjmu potravy. To je veľmi citlivý vek. Takže je veľmi dôležité pre nás skôr porozumieť, než hodnotiť. A aby som sa dostala k tomu, čo som chcela vlastne v rámci toho cyklu povedať. To telo sa vyvíja. Takže otvorí si tie cestičky a ďalšia vec je, že prichádza obrovské množstvo hormónov. Naše prvé cykly bývajú anovulačné. Naše dievčatka nemôžu v prvé mesiac, prvé roky otehotniť. To je mýtus. Není to. Samozrejme, nemôžete sa spoľahnúť teraz 3 roky padnú, až potom bude tehotná, alebo môže byť tehotná, alebo že by bola vlastne schopná byť tehotná. Ale je to dôležitá informácia, že to telo sa učí ovulovať. Takže tak, ako ona je vo vývoji, ten jej cyklus je vo vývoji. Náš cyklus sa vyvíja až 12 rokov. Teraz si predstavte, za tých 12 rokov to seknete hormonálnu antikoncepciu. No, to je taktiež dôležitý fakt. Takže v rámci toho vývoja, keď ona sa vyvíja treba do tých 18-20 rokov, i keď by som pokračovala aj ďalej, tak teraz sa vyvíja aj ten cyklus. Takže ona sa učí vôbec menštruovať, učí sa vôbec ovulovať a vôbec fungovať ako žena. Je to nejaký nápor. Tie cykly v rámci menštruácie alebo v rámci celého cyklu u puberty je trošičku iný. Budú tie cykly dlhšie. Tie cykly sú dlhšie prečo? Pretože sa učí ovulovať. Takže je folikulárna fáza, prvá fáza cyklu, ktorá sa vyvíja pre vajíčko, zásadný bod, bude dlhšia. Môže trvať až 35 dní. Takže my budeme si myslieť, ako som si myslela aj ja, Ježiš, ja mám nepravidelnú menštruáciu, mám ju každý druhý mesiac, tam je niečo špatne. Pritom je to proces, kedy ja dostávam menštruáciu každých treba 40-45 dní ako puberťačka, pretože môj cyklus sa vyvíja a potrebuje dlhšiu fázu, než sa naučí ovulovať. Bude nepravidelný, pretože čo? Učím sa. Na bicykli tiež neviete jazdiť hneď. To telo sa zase učí. Takže bude nepravidelný, alebo môže byť nepravidelný. Nie je to pravidlo. Môže byť nepravidelný, nebude ešte hneď ovulovať, bude sa to učiť, takže budú dlhé fázy. Zo začiatku môžu byť tie cykly bolestivé. Za prvé, zvykáte si na bolesť. Predstavte si, že by váš partner dostával menštruáciu. Myslíte, že by prvé roky ako ho nebolel, alebo nestižoval sa? Jasne, že by sa stiažoval. Skúste mu dať nejaký prístroj, ktorý napodobňuje menštruáciu. Nemôže to zvládnuť, pretože to telo na to není zvyknuté. Vy zrazu dostávate do oblasti podružka bolesť. Niečo, čo ste nikdy predtým nezažili. Postupne sa na to naučíte, otupiete. I to telo nebude vytvárať toľko tej bolesti, alebo už si na niečo bude zvykať. Takže tie bolesti môžu byť väčšie, ale zase jedna vec je i subjektívny pohľad. Každá vnímame a zvládame bolesť inak. Ten prach je niekde inde. Pokiaľ samozrejme bude zle, tak určite nenechajte, aby sa proste ako zviehla v krčoch. Samozrejme sú možnosti, ako je pomôcť a zaberajú veci, ktoré zaberajú aj dospelým ženám. Ale treba brať v potaz, že to vymizne. Čím starší ten cyklus je, tak tá primárna bolesť, primárna dysmenorrea vymizne časom.
No, mnohé ženy vlastne povedia, že už nemá tak bolestivú menštruáciu kedysi. Potrebuje to nejaký ten vývoj. Takže môžu to byť dlhšie cykly, môže to byť bolestivejší cyklus, nebude tam nejaká ovulácia, takže pokiaľ by ste ju chceli naučiť napríklad symptotermálnu metódu alebo sledovať si svoje plodné, neplodné dni, je to iný prístup, alebo trošku inak musíte k tomu pristupovať, než u seba, u dospelej ženy, kde už ste zabehnuté do nejakej pravidelnosti. Čo tam môže ešte byť ako atypické, je, že treba môžu byť silnejšie tie menštruácie v rámci krvácania, ale taktiež to bude dočasné, pretože sú tam väčšie množstva estrogénu, než možno u tej zdravej dospelej ženy. To všetko môže byť dočasná situácia, je tam obrovská zmena hormónov, za mňa je dôležité sa sústrediť na kvalitnú stravu, nechajte ju spať, nechajte ju prirodzene sa hýbať a nestresujte, netlačte do nej nejak zbytočne, že musí byť perfektná, musí všetko zvládať a podobne, pretože je privárite do dospelého života. Celkom ma zaujalo, ak si hovorila o tej bolesti, čiže tá bolesť, aj keď sa snažím robiť maximum, hej, aj teraz už toho stravu a tak, takže ona tam môže byť, hej, na začiatku, že je to úplne ako keby bežné a potom sa to telo ako keby otupí, hej? Áno. Dobre, nová informácia. V tom dospelom veku delíme na dve časti, na ten primárnu a sekundárnu dysmenoreu, kedy vlastne tá bolesť primárna je meniaca sa, môže prísť, nemusí prísť, je závislá na životnom štýle a vekom vymizne alebo sa oslabuje. Tá sekundárna je jednoducho bolesť, ktorá častokrát nevymizne len tak, pretože za ňou stojí nejaký gynekologický problém. Hej, takže treba to pozerať, ako pozorovať v čase teda pri nich. Sú dievčatá, ktorým vlastne diagnostikuje endometriózu v veľmi mladom veku, ale bavíme sa o veľmi malom počtu žien a chcelo by to viac pozorovania, ale samozrejme treba si byť toho vedomá, že není normálne, aby mi neustále zvracala alebo mala extrémne krče, kedy nemôže do školy. Takže určite to riešiť, ale vedieť aj to, že veľmi veľa jej pomôžem tým, že sa bude o seba starať, že bude dostatočne jesť, pretože v tomto veku je veľmi nebezpečné, že sa dievčatá podjedajú, alebo im my nejakým spôsobom chceme držať tú stravu, aby náhodou sa nejak nezmenila. To telo sa mení a je to dočasný stav. Hej, k tomuto ma napadla jedna otázka, ktorú som ti neposlala. Kedy by si teda navrhovala návštevu gynekológa? Či ako s tou s prvou menštruáciou už ako keby začať o tom rozmýšľať, lebo ja som išla, neviem, až okolo 18 alebo tak. To vieš v 18 rokoch, keď som stratila menštruáciu na chvíľku, ale za mňa, čiže zvláštne, že som nešla, ale neviem, nejak sa to neriešilo. Za mňa je fajn tam ísť. Myslím si, že veľmi veľa urobíte tým, že si nájdete dobrú lekárku alebo gynekologičku. Aspoň ja som ešte lekára nemala. No, nájsť si ženu pre ňu, alebo nájsť si ženu i možno pre seba a vedieť, ako bude pristupovať, alebo proste nastaviť tie hranice, pretože same vieme a mnohé máme skúsenosti, že radšej nebudeme tam chodiť, pretože sa nám nepáči, ako s nami diskutujú, ako sa k nám vlastne správajú. Takže veľmi tým môžeme pomôcť my. Ja by som určite šla, pretože je fajn vedieť, či je anatomicky všetko tak, ako má byť, pretože predsa len môže mať niečo tendencie, môže tam byť nejaká anomália. Proste skontrolovať, za mňa to má určite význam. To ma nenapadlo, len ak si začal hovoriť o tej endometrióze, tak alebo jak by tam boli vlastne tie bolesti. Tak vlastne ťažko by si aj tak zistila, ale ide o to skôr, že je tam nejaký akože šla by som asi za tým lekárom, aby som vedela, že všetko je tak, ako má byť, pretože predsa len v dnešnej dobe je toľko možností, čo sa môže diať s tým telom, ale je veľmi dôležité, koho vyhľadaš, koho máš. Hej. Začala hovoriť o tej hormonálnej antikoncepcii, lebo ja som tiež teda si ho začala práve kvôli tej nepravidelnosti, takže ty ju asi absolútne neodporúčaš vôbec, hej? Za mňa, pokiaľ to dievča nemusí brať hormonálnu antikoncepciu z dôvodu toho, že žije v kritických podmienkách, kedy sa môže báť o to, že otehotnie a proste žije v podmienkach, ktoré podľa mňa nie sú úplne ako štandardné pre Českú a Slovenskú republiku normálnej domácnosti, tak prečo ten cyklus zastaviť? Vlastne čo sa stane je, že tej slečne síce vlastne vyriešite tie problémy, ale on to zamaskuje, pretože sa vypne jej cyklus
a zapne sa synteticky nastavený cyklus, kde krvácanie je umelo vytvorené. A vlastne proces toho vývoja sa zastaví, toho cyklu. Ako ja nie som tiež za túto možnosť a som rada, že som ju čo najskôr vysadila, lebo vlastne to veľmi pomáha aj vlastne aj čo sa týka čuchu, pachu a všetkého, vlastne keď si hľadajú partnerov, že vlastne podľa toho sa môže veľakrát stať, že si nájdeme partnera, ktorý nám potom už nebude vyhovovať, čo sa tohto týka, alebo že je to taký jeden z tých dôležitých faktorov podľa mňa, okrem iných teda, hej. Mňa zaujíma len tak, akože pomimo otázka, vlastne kedysi tých cyklov nebývalo až tak veľa, pretože ženy mali veľa detí. Ako sa toto dá nejako zregulovať dnes, hej, že aby tých cyklov možno nebolo tak veľa, ešte keď aj tak skoro začínajú dievčatka menštruovať? Prvá otázka, som mal teraz na tom Evolution festivalu o tom prednášku. Ono je to problém, ktorý sa deje a dosť nepravdepodobne ho zmeníme. Proste tá spoločnosť k tomu nevedie, to bezpečie, ktoré máme, tak k tomu nevedie. Takže asi sa budeme musieť zmieriť s tým, že tých cyklov bude pribúdať a bude sa to musieť nejakým spôsobom riešiť. Zatiaľ z tých mojich znalostí, skúseností a vecí, ktoré nejak si dávam dohromady, je za mňa jediným riešením to, že budeme mať zdravé cykly. Pretože pokiaľ máme zdravý cyklus väčšinu svojho života alebo vo svojom reprodukčnom veku a potom prídeme do tej perimenopauzy až menopauzy, tak je to odrazom toho, aké sme tie cykly mali. Takže ak máte bolestivé, problematické cykly, neovolujete, sú krátke, chýbajú, tak aj tá perimenopauza, ten prechod bude ťažký, pretože vlastne už teraz vám to telo posiela nejaké signály, niečo není ok. Takže to telo si to bude nosiť do sebou. Takže za mňa prevenciou rakoviny alebo rôznych problémov, ktoré ženy mávajú v rámci ženských pohlavných orgánov alebo celkovo ženských záležitostí, i osteoporóza alebo menštruačné problémy, či ten samotný prechod je to, že nemajú zdravé cykly, takže prevenciou je mať ten zdravý cyklus. Pretože pokiaľ berete hormonálnu antikoncepciu, tak si svoj cyklus vypnete a fungujete na syntetických hormónoch, ktoré majú ešte svoje vedľajšie účinky a majú veľmi veľa vedľajších účinkov ďalších a každá žena je individuálna. Bohužiaľ, mnohé ženy, ak nie väčšina, nie sú ani testované, než dostanú hormonálnu antikoncepciu do ruky. To je na tom horšie. Ďalšia vec je, že iné varianty ako dobre, teraz nechceme mať 10 detí, tak ako to urobiť, tak druhá vec je kojenie. Je veľmi dôležité, aby sme kojili, čo sa bude dať. Samozrejme, nebudem tu nikoho nútiť kojiť 3 až 5-ročné dieťa, to vaša vec, ale zamyslieť sa nad tým, že ženy v minulosti veľmi dlho kojili, skoro až 3 roky. A to ako 3 roky, to máte dostatok cyklov. To máte len trebárs ušetrených 35 cyklov trebárs, cca. A to niečo urobí. Ak máte 2-3 deti, tak máte skoro 100 cyklov, ktoré si môžete vlastne takto ušetriť. Takže kedysi tá prevencia bolo kojenie, že boli častokrát deti, ale rozhodne to nenahradí hormonálna antikoncepcia, ktorá nenahradí hormonálne nastavenie ani kojenia, ani tehotenstva. Takže pokiaľ nie ste v tej situácii, že by ste mali viac detí, alebo že by ste mohli dostatočne dlho kojiť, tak mať aspoň zdravé tie cykly. Alebo aj tak to odporúčam každej žene, pretože to zase bude zvyšovať tú kvalitu vášho života. A to sa dá naučiť aj u teba teda, hej, aby sme to také... Super. Teraz mi vypadla... chcela som sa ešte opýtať s tým prechodom, ako si hovorila, že keď sa teda začína skôr menštruovať, či sa s tým prechodom teda niečo mení, hej, že to sa už teda týka hlavne nás. Puberta. Čože? Puberta, ako každú z nás. Druhá puberta. Ale že či to tiež ako keby začína skôr, alebo sa to tiež nejako posúva teda v čase, tak všeobecne, alebo... Paradoxne by si človek povedal, že by to malo začať skôr, ale ono v podstate začíname skôr menštruovať a dlhšie trvá, než prídeme do menopauzy. Takže to sa začína vlastne meniť, ale to je všetko tým prostredím, pretože mnohokrát sa v tradičných spoločnostiach deje, že nám, že treba v 40 majú posledné dieťa a menštruácia sa im pokojne už nikdy nevráti. Prirodzene prejdú do menopauzy. To telo jednoducho tak nastavené, alebo to telo tam funguje takýmto štýlom, lenže my nežijeme v prostredí, kde by sme boli úplne v čistom prostredí, bez toxínov, bez kozmetických prípravkov rôznych, bez rôznych herbicidov, pesticídov a podobne. To sú veci, ktoré veľmi na nás vplývajú a sú všade vôkolo nás, v strave, v kozmetike,
proste v prostredí, všade. Takže to je niečo, čo do nášho života veľmi zasahuje. Takže ten vek, kedy môžeme mať deti, ako keby sa naťahuje. Otázka je, jak moc kvalitné to je. To neznamená, že máme viac vajíčok. Lenže naše cykly začínajú byť anovulačné, čiže neovulujeme. Takže otázka je, síce sa to natiahne, to okno, kedy môžeme mať deti, ale či sme schopné celý čas ovulovať, to nemôže každá žena dosiahnuť. Takže to je jedna vec. A druhá vec je, že čo sa mení, je, že vlastne prichádzame do druhej puberty. Takže my začíname pubertou cyklu, žijeme ako keby v nejakom pravidelnom cykle a potom príde ďalšia puberta, kedy vlastne pointa je, že ten estrogen sa začína tvoriť, tu sa tvorí dostatok estrogénu a zase tu sa tvorí až moc, až vypadáva. Alebo potom vlastne máme druhý hormón progesterón, ktorý sa z začiatku netvorí, pretože nevieme ovulovať, potom sa to naučíme a potom padá. Pretože proste tých vajíčok už nie je toľko, takže nemáme z čoho tvoriť progesterón toľko, pretože hlavným zdrojom progesterónu pre nás ženy je vlastne ovulácia. Takže áno, mení sa to v tom, že vlastne prechádzame do podobného obdobia, ako keď sme sa učili, tak vlastne sa odnaučujeme ako keby mať menštruáciu. Paradoxne my nemáme dlhé cykly, ale kratšie cykly, pretože telo sa snaží ešte tam púšťať tie vajíčka, aby tá žena ešte mohla otehotneť, ešte, zvyšujú sa nám hormóny ako FSH, že telo chce, aby sme otehotneli, preto sa zvyšuje šance treba dvojčiek, ale potom vlastne postupne vymýza a ten cyklus sa naťahuje, až sa stráca. Dobre, ja som k tomu chcela ešte povedať, ak ste hovorila, že komunikovať s tými dievčatkami a mať teda tú pozornosť a pre mňa je teda dôležité teda, o čom je môj profil. Potom, že vlastne tvoriť tú komunikáciu a ten vzťah a tú vzťahovú väzbu vlastne do 6 rokov. Vlastne prvé je také, že do 3, potom sa hovorí, že do 6, lebo vtedy sú tomu detičky vlastne najviac otvorené, majú tie zrkadlové neuróny a v podstate vtedy sa vytvára ten najväčší vzťah a tá dôvera. Čiže teraz si robím reklamu na svoj profil, ale takže pokiaľ sa to teda ako dá sa to nejako ešte dobehnúť, je to oveľa ťažšie, ale pokiaľ sa to nejako zanedbá vlastne do tých 6 rokov, tak potom to už ide oveľa ťažšie. Takže je to v podstate, hej, začína sa to úplne od narodenia. Jedna otázka úplne vypadla z hlavy, mi to tak plávalo, jak si ty rozprávala, ale ja si spomeniem. Aha, už viem. Voľná menštruácia. Čo si o nej myslíš pre takto úplne akože najmenšie dievčatka, a najmenšie ako tie, ktoré začínajú? Či to je vhodný spôsob, alebo viem, že asi fajn je to predstaviť, alebo že ich to sami vyberú, alebo čo by si k tomu ty povedala? No, voľná menštruácia je samozrejme jedna z volieb, ako si zvoliť formu menštruačnej pomôcky, čiže nepomôcky. Takže samozrejme možnosť to môže byť, ale vyžaduje to tréning. Vyžaduje to tréning toho, aby sme vlastne vedeli pracovať so svojím krčkom maternice, so svojím panovým dnom, kedy vlastne púšťať a nepúšťať tú krv. Takže za prvé to chce tréning, môže vlastne ju ktokoľvek k tomu doviesť, alebo svoje serky ako doviesť. Asi nemám proti tomu nejak ako ani pozitívny, ani negatívny názor, pretože môže to byť skvelý cvik, alebo skvelá pomôcka, ale druhá vec je, častokrát to je nepoužiteľná pre mnohé ženy v určitých profesiách. Pokiaľ niekto pracuje z domu alebo má kľudnejšiu prácu, tak si viem predstaviť, že proste ju vlastne robí tú voľnú menštruáciu, alebo ju má. Ale sú ženy, ktoré proste treba pracujú v bielých veciach, pracujú proste ako fyzioterapeutka, alebo lekárka, alebo ako tréner. A neviem si úplne reálne predstaviť, že i super vycvičená ženská by tam ako bola schopná 100% fungovať iba na voľnej menštruácii. Aj tak voľná menštruácia vlastne môžeme nosiť menštruačné nohavičky, takže už nevidím asi až taký dôvod toľko v tej voľnej menštruácii, keď máme tu menštruačné nohavičky. Niekto je treba proti, pretože to bude moc, akože sťahovanie toho panového dna, niekto je úplne ako proti, že to môže vytvárať ešte ako keby väčší tlak. A niekto je zase extrémne za, pretože to má nejaké svoje benefity. Takže nemám na to asi ucelený názor. Ja by som to iba ukázala ako možnosť a myslím si, že mnoho pubertiačok si to asi nezvolí. Pretože utečie máme takže že to príde až tak časom. A čo sa týka teda tamponov a kališkov, myslíš, že to je vhodné úplne takto akože od začiatku? Lebo počula som, že niektorí gynekológovia sú proti, tak
Tak neviem, či si ty mala nejakú skúsenosť s tým. Tampón, za mňa, pokiaľ tampóny, tak asi nevidím problém, len skôr o tom, akú kvalitu jej dávate, takže dávať si pozor na to, či dostáva vlastne tampóny v biokvalite. Čo sa týka kalíšku, tak na kalíšok je neustály vlastne taký ten súboj, že to spôsobuje inkontinenciu alebo nespôsobuje inkontinenciu, pretože niektorí vlastne treba i fyzioterapeuti vlastne hovoria o tom, že to má nejaký zásah do svalstva, do toho panvového dna, že môže spôsobovať, alebo sa častokrát vyskytuje inkontinencia, hlavne nemožnosť otehotnieť u žien, ktoré vlastne nosia vlastne kalíšok. Není to v rámci dát nejakých štatistiky, nejakých pozorovaní potvrdené. A je to, myslím si, vždy o tom, kto si o tom čo myslí, a je to žena od ženy. Za mňa je dôležité sa pozorovať. Takže ak používam nejakú pomôcku, treba kalíšok, a začína ma boliť menštruácia po treba 3 rokoch používania kalíšku, tak sa spýtať, čo som zmenila, a možno ten kalíšok vymeniť. Je v poriadku tie menštruačné pomôcky meniť, a za mňa je to lepšie ich striedať. Ja napríklad kalíšok nepoužívam stále menštruačné pomôcky, niekedy potrebujem tampon. Takže za mňa striedať, menštruácia od menštruácie, dovoliť si uvoľniť to telo, a zároveň, keď potrebujem ísť do mesta a nechcem úplne mať teraz menštruačné nohavičky, tak si dám treba kalíšok alebo tampón. Takže byť v tom, ako hrať sa s tým a nemať v tom nejakú proste ako stigmu, je to proste na nás, v čom sa cítime dobre. A môže sa to meniť. Môže sa to zmeniť po pôrode, môže sa to zmeniť tým, že pridáte cvičenie, môže to byť tým, že ste v strese, nikde neviete počúvať sa a príjmuť to, alebo s pokorou si proste povedať, OK, asi mi to už nesedie, je to v poriadku. Aha, vidíš, ja som v niektorých veciach taká, že teraz som si to vybrala, tak teraz idem v tom, hej. Takže to si ja tak... Ja mám na extrémy, takže preto. Dobre. Mám tu nejaké otázky na teba, keď tak už máme akože len 10 minút, lebo sme si povedali, že hoďku, tak celkom to behlo. Som veľmi vďačná za tak úžasnú tému s tak úžasnou hostkou. A ja som veľmi vďačná. Ako je to, prosím, s bolestivou ovuláciou? Ja sama na sebe vnímam, že som nemala bolestivú ovuláciu, a až teraz vnímam po 3 detičkách bolestivú ovuláciu. Samozrejme, objavuje sa častejšie po pôrode, práve kvôli tomu, že sú tam rôzne problémy s panovintom, alebo môžu tam byť spazmy, môžu tam byť nevyriešené veci od pôrodu, môže tam byť zmena v krčku maternice, takže vyšetriť, nechať sa určite vyšetriť, riešiť svoje panové dno, pretože v dnešnej dobe už ženy predsa len to panové dno majú viac oslabené alebo naopak viac stiahnuté než kedykoľvek predtým, pretože treba veľa sedíme, máme extrémne veľa stresu, pritom nás nič nenaháňa a môžeme ísť od rána do večera, ale máme ten stres. Takže to vyšetrenie by som určite urobila u nejakej fyzioterapeutky. Ideálne fyzioterapeutka zameraná na gynekologické vlastne problémy, čo je napríklad Zuzka Voleková v Bratislave v okolí. Tu odporúčam maximálne. Ďakujeme za tip. Ja teda poviem svoju skúsenosť, že ja som mala nemala som nejaké extra bolestivé, ale teraz po deťoch už nemám skoro žiadne bolesti. To je asi také častejšie, teda neviem. Presne. Sa objaví, že to úplne zmizne, alebo sa to práve objaví, takže nemôžeme niečo predpokladať dopredu. Okay. Mňa by zaujímal názor na očkovanie proti HPV u dievčat. No, tak téma očkovania HPV je všeobecne ja si myslím, že to je jedna... Či sa bude baviť u dievčat alebo u žien všeobecne, podľa mňa je dôležité asi si na to vytvoriť názor, ako na akékoľvek iné druhy očkovaní od dieťaťa cez aktuálnu situáciu. Takže názor, samozrejme, berte to tak. Jedna vec je, že tak ako antikoncepcia je to hlavne biznis pre nich. Druhá vec je, áno, sú tu nejaké čísla, sú tu nejaké vlastne ako spravené ako keby štúdie, ale sú štúdie presne aj s opačným výsledkom. Sú ženy, ktoré paradoxne skôr chytili HPV vírus, alebo mali problémy s HPV, i keď boli očkované, a tie, ktoré neboli, tak trebárs nemajú. Sú zase ženy, ktoré neboli očkované a dopadli špatne. Za mňa to není ani o tej samotnej, ako keby tom očkovaní vakcíny, alebo tam z tej záležitosti toho procesu, skôr je to o to, ako sa tá žena o seba stará
Prevencia. Partnera, starostlivosť o seba, hygiena, strava, spánok. HPV vírus není len to, že teraz sa vám tam niečo objaví. To je proste proces a je to nejaké oslabenie tela. Takže tak. Tiež to tak beriem, prevencia pred takýmito. Takže kojím od začiatku na požiadanie, avšak hneď po ukončení 6. nedelia mi naskočil opäť cyklus. Čo v takýchto prípadoch? No, väčšinou to, že ja teda si robím teraz mamila kurz, už ma čakajú len skúšky a tam nám hovorili, že väčšinou je to okolo roku 13. 14. mesiac sa vracia. Ja som to presne takto nejako mala, ale teda stáva sa aj takto, hej, že po 6. nedeli, po 3 mesiacoch, ťažko, no, toto, čo ty k tomu vieš. Čo je hlavný faktor je, ako sa vráti hmotnosť, alebo aká je hmotnosť ženy oproti tomu, aká bola hmotnosť pred pôrodom. Takže pokiaľ žena, ktorá dlho nedostáva cyklus, pravdepodobne tá žena má ešte nízku hmotnosť, je veľmi vyčerpaná, vystresovaná. To, že sa vrátil cyklus, môže byť. Samozrejme, sme v dobe, kedy je už normálne, že sa ten cyklus vracia, pretože už naozaj nie sme v nedostatku, ako už to není, ako spoliehať sa, že kojenie je antikoncepcia, to už pre nás moderné ženy absolútne neplatí a je to veľmi, by som povedala, už nebezpečné sa na to spoliehať. Takže veľmi veľa robí to, ako na tom si, či máš podporu, kto sa ti o to dieťa stará, koľkokrát kojíš, ako spíš, aké to dieťa je, aké máš dostupnú stravu. Takže není to zle, že si dostala menštruáciu, môže vypadnúť, môže chodiť sporadicky, je tam obrovská zmena, takže všetko záleží od toho, ako na tom si a v akom prostredí si. Takže tak. Dobre, takže to sú všetky otázky. Ja som tiež teda vyčerpala svoje. Ja dúfam, že to žena maminkám pomôže, takéto naše vhľady. Tebe veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a verím, že teda dievčatá si nájdu cestu aj k tebe, k tvojim kurzom. A teda okrem kurzu máš aj webináre, ktoré som videla, ktoré som vlastne aj postovala. Vypočujte si podcasty. Katka toho veľmi veľa tvorí, takže určite sa oplatí sledovať. Aj teraz si dávala nejaké zaujímavé 2 posty, nejaké grafiky, čiže dá sa od teba veľmi veľa naučiť. Tanička, ty si super, ďakujeme, že si tu bola s nami, že si počúvala. Zuzka, ďakujem za odpoveď. Ďakujeme, Katka, za odpoveď. Že som sa mohla sem zapojiť, ja som moc rada, že som mohla nejak prispieť, verím, že to pomohlo. Naozaj, keby boli nejaké dotazy, tak sa pýtajte, ale myslím si, že hlavne byť tu a teraz pre ňu a vyriešite si to hlavne u seba. To je základ. Hej, a je to všetko od 0 do 6, dávajte maximum, aby ste potom mohli otvorene komunikovať so svojimi deťmi, aby mali vo vás tú dôveru a dôverili sa vám so všetkým. Super, Kati, ďakujem a verím, že sa ešte niekedy možno uvidíme. Maj sa pekne a prajem ti veľa šťastia v tvojich projektoch. Veľmi zaujímavé. Ahoj. Ahoj, čau.